Jazda číslo 2. Václav Milík, Matic Ivačič, Antivuolas a Martin Vaculík. Snáď sa Martinovi podarí to isté, čo predtým Kostigousovi, ale ešte o jedno miesto privrieť aj Václava Milíka do toho nájazdu. Držíme palce Martinovi. Takže z vnútornej dráhy, relatívne v tejto chvíli najvýhodnejšej, bude štartovať Václav Milík, vedľa neho Antivuolas s modrou prilbou. Matic Ivačič. V bielej prilbe Vuolas a v žltej Vaculík. Takže Martin Vaculík a jeho štart z vonkajšej dráhy bude veľmi dôležitý. Martin Vaculík je vždy na štartoch skvelý, ale veľmi zdatného súpera, najmä v českom reprezentantovi Václavovi Milíkovi. Martin sa snaží v tom výjazde byť dostatočne rýchly, ale zatiaľ Milík odráža jeho nápor a drží prvú pozíciu po štarte. Martin Vaculík na druhom mieste a útočí stále vehementne na pozíciu Václava Milíka. Bude to ešte tesný súboj, na rozdiel od tej predchádzajúcej jazdy, keď to bolo veľmi dominantné víťazstvo Ľuka Beckera. Toto vyzerá o veľkom boji až do konca medzi Milíkom a Vaculíkom. Zostávajúci jazdci sú odsúdení iba na boj o tretie miesto a Martin Vaculík sa dostáva pred Václava Milíka. Máme tu teda prvý veľmi pekný predbiehací manéver, o ktorý sa postaral Martin Vaculík a zatiaľ teda potvrdzuje pozíciu papierového favorita a dostal sa z tej vonkajšej dráhy zatiaľ priebežne k 3 bodom pri vjazde do posledného kola. Jeho pozícia zdá sa dostatočne pevná na to, aby mohol tie 3 body definitívne získať. Náskok zvyšuje a pre Martina Vaculíka to bude teda ideálny štart do pretekov v podobe zisku 3 bodov. Zrovna s Bradym Kercom mal tam kontakt, po ktorom padli obidvaja. Bradym Kercovi sa nič nestalo, vidíme ho dnes na štarte v Žarnovici a teda Dimitri Berže bohužiaľ so zlomeninou je po operácii a odstavený teda na tie kvázi 3 mesiace. Ale venujeme sa už ďalšej jazde. Aj s náhradníkom Janom Jeničkom, ktorého sme avizovali. Ten pôjde teda s modrou prilbou na miesto vylúčeného Karpova. Favorit jasný, s červenou prilbou štartujúci z vnútornej dráhy Oliver Berntsson. Uvidíme, či sa to potvrdí ako v predchádzajúcej jazde. Tá pozícia favorita Thomsen to bez problémov zvládol. Napodobní ho aj Oliver Berntsson. Je to vysoko pravdepodobné. A Berntsson ako raketa vyštartoval a suverénne ide na prvé miesto po štarte. To je vždy veľmi dôležité takto odštartovať a Berntsson ale stále ešte nemá vyhraté, ako sa hovorí, pretože musí odolávať a odrážať tlak Matica Ivačiča, ktorý žarnovickú dráhu pozná dokonale a chcel by to využiť aj tento raz. Hovorili sme už o tom, že tu v minulosti prekonal traťový rekord Martina Vaculíka a tak Berntsson musí pracovať tvrdo na strážení si svojej vedúcej pozície pred Ivačičom. Náhradník Jeníček tretí a uzatvára to Rumun Andrej Popa, ktorý je takým outsiderom nášho podujatia. Je to zatiaľ jednoznačný priebeh systémom štart-cieľ, podobne ako Anders Thomsen. Zrejme vyhrá aj Oliver Berntsson, ktorý si k 2 bodom zatiaľ virtuálne pripisuje 3. To by bolo celkovo 5. Ak sa nestane niečo mimoriadne, tak Berntsonová pozícia už ťažko môže byť ohrozovaná. Je to tak, Berntsson 3 bez Martina Vaculíka. Môžeme to už takto v predstihu hovoriť, čo nás samozrejme neteší. Je to veľká smola, technika nevydržala alebo zradila Martina Vaculíka. Problémy s motocyklom sú dôvodom, prečo Martin Vaculík tento raz v Žarnovici úspešný nebude. O chvíľu uzavrieme 3. z 5 sérií jazd. Už sa nám tam jazdci pripravujú a zhromažďujú na štarte. Uvidíme v červenej dráhe Adama Bednáža, zatiaľ hlavného smoliara žarnovického kvalifikačného kola.
mal smolu po výbornom štarte, keď z prvej pozície musel odstúpiť po takisto technických problémoch, aké mal pred chvíľou aj Martin Vaculík. Spadol v druhej svojej jazde, takže 2-0 na konte Adama Bednářa, bude to chcieť určite zmeniť. Jazda relatívne slabšia z hľadiska toho personálneho obsadenia. Tu nie je žiadny pretekár, ktorý by mal byť ašpirantom na postup do Grand Prix Challenge. Takže Adam Bednář z červenej dráhy, Evgenij Skostigov z modrej, Norik Bledorn z bielej dráhy a Matic Ivačič zo žltej dráhy. Nie je to jazda s vyloženým favoritom, ale asi Bledorn, aj keď biela dráha nie je úplne tou najvýhodnejšou. Papierový favorit by mohol byť ale mladý Nemec, po prípade Matic Ivačič, štartujúci z vonkajšej časti oválu, ktorý žarnovickú dráhu dokonale pozná. Tak dôležitý bude samozrejme štart, ako to napokon bude vyzerať v tom konečnom účtovaní, a štart najlepší pre červenú dráhu, to znamená Adama Bednářa. Český veľký talent plochej dráhy by to mohol konečne zvládnuť po tých smoliarských vystúpeniach. Po štarte Bednář stále drží tú výbornú vedúcu pozíciu, za ním tvrdý boj o ďalšie priečky. Bledorn versus Ivačič, zatiaľ to vyhráva Ivačič, ktorý sa pred Bledorna dostal na druhé miesto. Uzatvára to Kostigovs z Lotyšska. Bednář mierí za prvým bodovým ziskom a môže to byť ten maximálny trojbodový. Zatiaľ veľmi presvedčivé od 17-ročného Bednářa. Veľký náskok, hovoriaci o tom, ako dobre je dnes Bednář na preteky pripravený. Rozhodne tá nula nebola v súlade s jeho možnosťami tu v Žarnovici a to sa v tejto jazde potvrdzuje. Bednář systémom štart-cieľ zatiaľ deklasuje konkurenciu v tejto jazde, v ktorej mu hrala do karát aj relatívne slabšia konkurencia. Bednář to využíva na najťažšej jazde pre Andersa Thomsena. Tie prvé dve mal v relatívne ľahšej konkurencii. Toto je opäť veľký test Andersa Thomsena v konkurencii Luka Beckera a Roberta Lamberta. No a je tu aj skvelé jazdiaci Patrik Dudek, ktorý určite bude bojovať o celkové víťazstvo dnes. Navyše má aj najlepší čas zatiaľ dosiahnutý. Pri víťazstve v jazde číslo 8 dosiahol čas 71,15, čo je zatiaľ vôbec najrýchlejší čas, aký sme tu zaznamenali. Patrik Dudek má 8 z 9 možných bodov. V tejto jazde síce nie je, ale na ňo sa takisto určite tešíme v ďalšom priebehu. Bude to veľmi tvrdý súboj, nielen o postupové miesta, ale aj o tom, kto vyhrá toto kvalifikačné kolo. Žarnovice, aj keď dôležitejšie ako víťazstvo je postúpiť do Grand Prix Challenge, je jedno, či to bude z prvého, druhého alebo tretieho miesta v podstate, ale víťazstvo samozrejme má vždy osobitú príchuť aj v takýchto prípadoch. Takže venujme sa ale pretekárom, ktorí sú súčasťou tejto úvodnej jazdy 4. série, ktorá je vôbec najkvalitnejšia. Z hľadiska obsadenia spomínaný Robert Lambert, štartujúci s modrou prilbou, vedľa neho s bielou Anders Thomsen, dvaja najväčší favoriti. No, Luke Becker, ten má tu relatívne najvýhodnejšiu žltú dráhu. Tak uvidíme, ako to bude na štarte. Z vnútornej strany štartuje Matic Ivačič, všetko je pripravené. Začiatok predposlednej 4. série jazd a boj o priebežné prvé miesto v hodnotení pred záverečnou sériou. No a najväčší favoriti po štarte strácajú. Sú na 3., respektíve 4. mieste a Luke Becker ide na čelo pred Matica Ivačiča, ktorý mal síce najlepší štart, ale Beckerovmu tlaku neodolal, ale už sa k slovu dostávajú aj Lambert s Thomsenom. Thomsen ale stále zostáva posledný štvrtý. Lambert sa už pred Ivačiča dostal a útočí aj na pozíciu Luka Beckera. Robert Lambert ukazuje, že je skvelým jazdcom a aj po slabšom štarte je schopný bojovať o víťazstvo. Ale Becker potrebuje túto trojku, pretože v predchádzajúcej jazde nebodoval, zostal na 5 bodoch, takže to sú priam veľmi podstatné body pre Beckera a jeho návrat do hry. Práve prípadné víťazstvo ho vráti späť do postupovej hry a to by Beckerovi mohlo výjsť. Pri výjazde do posledného kola stále dostatočný náskok a Thomsen sa dostal pred Lamberta. Takže je tu zmena, ale ešte to nie je konečné. Lambert sa s tým určite len tak neuspokojí. Útočí späť na pozíciu Dána, ale už to asi nestihne. Je to tak, 3 body pre Beckera systémom štart-cieľ.
čo mimoriadne nestane, tak skrátka to už nejako nevychádza s ich možnosťami. Tu je jazda, ktorá môže definitívne potvrdiť postup do Pardubíc pre Patrika Dudeka. Už teraz má 11 bodov, minimálne dodatkovú jazdu má istú, ak by vyšiel bodovo na prázdno, čo sa samozrejme neočakáva. Jeho jediným skutočným súperom v tejto jazde je Brady Kurtz, ktorý pôjde z vnútornej strany. A ten ide o všetko. Ten potrebuje 3 body ako Sol, lebo len tie mu dajú možnosť ešte priamo postúpiť pri zaváhaní niektorého zo súperov, ktorý má podobné body ako on. Čiže Brady Kurtz urobí všetko preto, aby v tejto jazde Patrika Dudeka porazil. Sú najďalej od seba, ako je možné, pretože Dudek ide z vonkajšej strany, Becker z vnútornej. Medzi nimi sú v pozícii takých outsiderov tejto jazdy náš Jakub Valkovič a Matic Ivačič, slovinský jazdec. To sú modrá a biela prilba. Medzi favoritmi Kurtzom a Dudekom naozaj to bude súboj tejto dvojice. Valkovič s Ivačičom nemajú reálnu šancu konkurovať či už Dudekovi alebo Kurtzovi. Tak uvidíme, ako skončí tento dôležitý súboj aj v boji o celkové víťazstvo na Grand Prix, alebo na kvalifikácii do Grand Prix. Patrik Dudek dnes je extrémne rýchly vo výjazdoch, ale tam boli veľké problémy Jakuba Valkoviča, ktoré ustál. Patrik Dudek zatiaľ stráca na Bradyho Kurtza, ale ešte nie je definitívne rozhodnuté, pretože Patrik Dudek, vidíte, že sa veľmi výrazne približuje k Kurtzovi a bude ešte veľmi nebezpečný pre Austrálčana, ktorý potrebuje nutne 3 body, aby mal tú šancu veľmi reálnu na postup do Pardubic na Grand Prix Challenge, a Kurtz robí preto maximum. Mladý Austrálčan, ktorý je veľkým talentom nielen austrálskej, ale svetovej plochej dráhy celkovo. Austrálčania naozaj majú nevyčerpateľnú ako keby zásobáreň talentov a Brady Kurtz je jedným z tých produktov skvelej austrálskej plochodrážnej školy. Patrik Dudek stále zaostáva a už to asi nestihne zdolať Bradyho Kurtza, ale aj druhé miesto mu bezproblémovo zabezpečuje vlastne tú postupovú pozíciu celkovo.